Tu vidíte GBH18VEC Professional od firmy Bosch. Toto akumulátorové vrtacie kladivo disponuje potrebnou silou pre vaše každodenné vrtanie bez toho, že by pritom bolo ťažké a zle sa s ním manipulovalo. Jeho energia jednotlivého príklepu je 1,7 žúla a kladivo váži len 2,6 kg. Vyznačuje sa tak najlepším pomerom výkonu a hmotnosti v tejto triede. Pomocou voliacej páčky môžete prepínať medzi funkciou vrtania s príklepom a sekania. Vďaka efektívnemu motoru EC Bosch zvládne až 115 otvorov do betónu na jediné nabitie akumulátora. Okrem toho je extrémne robustné. Vďaka pružnému krytu DuraShield zostáva plne funkčné aj po páde z 2 metrov. Presvedčte sa sami o GBH18VEC Professional, neprekonateľné v kombinácii výkonu a hmotnosti. K dispozícii tiež v praktickom a jedinečnom L-boxe.